Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu, zdravím vás z hlavného mesta Malajzie z Kuala Lumpur. V minulej časti ste videli, ako som sem vstúpil a bolo to dosť dramatické, že som vstúpil do krajiny bez peňazí, bez platobnej karty a bez internetu, bez ubytovania, bez všetkého. Bolo to dosť problematické všetko vyriešiť, nakoniec som to vyriešil. Nachádzame sa v takých menej atraktívnych časti Malajzie, ale môžete vidieť, že my sme vlastne v tých vedľajších uličkách a postupne z týchto vedľajších uličiek sa dostaneme na známe Petronas Towers a do toho veľkého centrum, kde už sú tie mrakodrapy, nákupné centra, kde už to vyzerá naozaj dobre. Len sa musíme predrať cez tieto rôzne také zastaralejšie uličky, kde máte veľa trhov, kde to vyzerá tak horšie. Je to veľmi rozmanité mesto a dneska si ukážeme vlastne v dnešnom vlogu, ako sa tu žije v tomto meste, ako sa tu cestuje MHDčkou. Povieme si niečo aj trochu viac o Malajzii. Kuala Lumpur mi zatiaľ príde a myslím si, že na 99% to aj tak je. Z tých štátov, čo som bol v juhovýchodnej Ázii, vôbec rozmýšľam, že či celkovo zo všetkých hlavných miest na svete, kde som bol, kade ideme? Doľava, doprava, poďme touto uličkou. Najlacnejšie mesto snáď, kde som kedy bol. Ten štandard, čo si tu môžete dovoliť za tak nízke ceny, to som ešte nevidel. To som nezažil ani v Bangkoku, ani v Saigone, čiže v hlavnom meste vo Vietnamu, ani na Filipinách, v hlavnom meste na Filipinách, ani v Kambodži dokonca. Dokonca aj Phnom Penh v Kambodži bol drahší. Hej? No ale to si tiež postupne ukážeme v ďalších vlogoch. Čiže ja sa potrebujem dostať nejak na hlavnú cestu a na hlavnú cestu sa viem dostať cez takýto market. Môžete vidieť veľa žien v tých hábitoch. To vám tiež o chvíľu vysvetlím, že prečo je to tak. Ja by som si ináč potreboval kúpiť slnečné okuliare, čiže keď nájdem nejaké slnečné okuliare, určite hneď po nich skočím. A opäť tu je vidieť, že predávajú veľa všelijakých fejkových značiek. Ja na tie značky nie som. Vychádzame na hlavnú ulicu, a kde môžete vidieť nadzemné metro, niečo podobné ako je v Bangkoku. Môžeme otestovať aj to metro. A ja som za. Pojedeme na metro, chcem vidieť, ako to funguje. Niekde sa odvezeme. No ale predtým, ako sa dostaneme na metro, si povedzme niečo o Malajzii. Takže Malajzia má populáciu 33 miliónov ľudí, čo je vlastne Československo krát 2. Československo má dokopy, Česko a Slovensko nejakých, dajme tomu, 15 po 16 miliónov obyvateľov. Čiže Malajzia je dvakrát to, proste populácia Malajzia je dvakrát toľko. A všimajte, idete na metro a musíte prejsť cez takýto stánok, to je tiež celkom halus. No. A ja som vždy zmetený, kade mám ísť, lebo v Malajzii, to je ďalší taký poznatok, sa chodí po ľavej strane. Takže auta chodia po ľavej strane. Takže zrejme aj ľudia by mali, a ja by som mal ísť po ľavej strane. Možno aj preto na mňa čudne pozerali. Aha, tak ja som zatiaľ vyšiel iba na nadjazd, ale teraz som pochopil, že vlastne ja nejdem na metro stanicu. Ale ja vlastne idem na nadjazd, ktorý ide na druhú stranu. Ale tam je metrostanica. OK. Tu môžete vidieť tú drahu. A ja si myslím, že tieto nadzemky sú veľmi, veľmi užitočné, hlavne v metropolách. Keď sa pozriete na ten pilier, on je široký, ja neviem, meter a pol, meter. A častokrát je aj priamo v strede cesty položený, že moc tam ani nezavádza. A tá doprava potom fakt rieši strašné množstvo zápch a rieši vlastne tú problematiku cestnej premávky v meste. Za mňou je nadjazd, ktorým som práve prešiel. No a tamto už to teda vyzerá na tú metrostanicu. No a ja sa vrátim k tým hijabom a tým burkám. A aj tak čudne vyzerajúcim ľuďom, že majú tie brády všelijaké a aj tí chlapi vyzerajú trochu ináč, akože úprava tých oblečenia a brády. No a to je, dôvodom je to, že vlastne Malajzia je prvé z takých moslimských, vôbec prvá moslimská krajina v juhovýchodnej Ázii, ktorú som ja navštívil. No ale keď už mám byť konkrétny, tak poďme na konkrétne čísla, aby sme to mali všetko zosumarizované. V Malajzii 64% ľudí má nainštalovaný software menom Islám. Takže 64% ľudí verí v Islám.
Potom druhé najpopulárnejšie náboženstvo je buddhizmus 19% a potom je kresťanstvo 9%, hinduizmus 6% a potom to ostatné už je zanedbateľné. Takže preto tu vidíte veľa ľudí v hidžaboch. Ten moslimovia, oni nepijú alkohol. Teda možno sú nejaké výnimky, neviem. Ale preto som, čo je ďalšia vec, čo som si v Malézii veľmi rýchlo všimol, tu je asi najdrahší alkohol určite v celej Ázii, čo som doteraz bol. A neviem, možno jeden z najdrahších alkoholov vôbec na svete. A som presvedčený o tom, že patrí možno aj na prvé priečky, ak nie vôbec na prvú priečku, ak porovnáte cenu alkoholu k pomeru životnej úrovni. Životná úroveň, aha, ide akurát metro, ja som si zisťoval, že napríklad takí nejakí taxikári, tak toto už nestínem vybaviť a nastúpiť do metra, tak takí taxikári tu zarábajú okolo 300-400 eur mesačne a priemerný plat, ak má niekto, že sa už dotýka tých 1000 eur mesačne, už sa považuje za dobrý príjem. Takže to bola taká nejaká menšia životná úroveň. Poďme si vybaviť lístok na metro. Že vraj lístok na metro by sa mal pohybovať od okolo 80 eurocentov až na nejaké euro 80 od toho, kam idete, podľa toho, akú ďalekú trasu si volíte. No ja by som chcel ísť napríklad ku Merdeka. To je tu. My sa nachádzame na desine Chowkit a chcem sa dostať na Merdeku. Takže idem po zelenej, 9, 8, 6, 5. Vystúpim na 4, to je Huang Tha. A jednu zastávku prestúpim na oranžové metro. A jednu zastávku pôjdem na Plaza Rikiat, ktorá je spojená podzemnou prechodcov. Podzemí alebo nadzemkou, ja neviem. Ale viem peši prejsť tejto Merdeka, ja chcem ísť na Merdeku. Takže buď si vypýtam na Merdeku. Asi na Merdeku si vypýtam, lebo to tak funguje. Tak, tak, a to je asi spojené. Neviem, či to pochopí. Alebo Plaza Rakiat. Poďme zistiť, čo nám povie. Alebo teoreticky, jak sa volá tá ona šichta? Toto je ďalšia, kde sa môžeme Hang Tuah. Hang Tuah. Že Hang Tuah. Tu je, koľko to stojí? Cash 2,50. Hello, I would like to go Merdeka. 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 Select this one. Takže nejaké MRT si mám kúpiť metro. Počkáme, kým sa dostaneme na radu. Prepol som si na angličtinu, nadávame Laluang. Kde je Laluang? Kámo, zrazu tu není Laluang. Monorail line, toto by mohol byť on, neviem. Zase som zmetený. Poďme sem. Asi môžeme iba takto kúpiť RN 250 cash. OK. Please make payment. A čo chce to peniaze? Tak to vyzerá 5. To je 1 euro v podstate. Skúsime. OK, výborne. Nevrátilo mi to peniaze späť, čo sa mi občas stáva. V pračovni sa mi to furt dialo. Máme žeton. Máme aj peniaze drobných. OK. Takže ako som hovoril, ja vám to ešte raz ukážem. Kúpili sme si na zelenú lineu Chowkit na Huang Line. A tu si musím zase kúpiť takýto žetón, alebo vlastne môžem to aj prejsť peši, to by nemuselo byť ďaleko. Môžem vystúpiť, alebo si kúpim nový žetón na Merdeku, vlastne cestu tu na Plaza Riad. Tak máme otestovať, či to funguje. Kde to hodím? Tuto? Skúsime. Nemám čip. No, hodili sme čip a nemáme. Jaj, prišli sme o peniaze, alebo čo sa deje? Aha, tade sa chodí. Čiže ja som zahodil čip. Nič. 2,50 v riti a musíme si kúpiť nové. Nechce sa mi to reklamovať a šaškovať. Vidíte, tu máte červené. Po ľavej strane som si povedal, že sa tu chodí, a ne. Predsa len chodci chodia po pravej, takže ja som z toho dezorientovaný. Idem kúpiť nový lístok. Rozprával som s ním, si ma zavolal, a že sa s tým dá robiť. A on sa mi zasmial, že naozaj to som to tam hodil. Áno, a že už bohužiaľ. No a teraz som si to English. Môžeme si ešte aj tu zmeniť do angličtiny. Cash.
Čiže nový lístok za 2,50. 1,50, 2,50, 3,50, 4,50, 5,50. Takže je to taká pasca pre turistov, ktorí v tom nevedia chodiť a zbytočne som zaplatil dvojnásobnú cenu a máme nový čip. No. Ešte vlastne nemám výdavok, to je všetko. Thank you. A tento raz už neurobíme chybu, nehodíme to do toho, kde je červené, ale hodíme to do toho, kde je zelené, pre istotu. Len teraz nevidím to, kde to môžem hádzať. Ja som zmetený. Zrazu tu není, kam to môžem hodiť? Sila token, please touch card or token. Aha. Wow. Takže takto to funguje. A ja som ho tam hodil donútra. No dobre, poďme na metro. Ale teraz neviem, ktorým smerom. Asi týmto. Áno, minimálne viem, že výhľad trošku z metra. Že máme ísť tým smerom. A je tu iba jedna tá zelená lajna. Ibaže, ono je metro tým smerom ide z druhej strany. Ja to musím, stíham to. Máme to rýchlo prebehnúť. Toto neviem, či stíham. Oni strašne rýchlo nastupujú všetci vždy. Á, nejaká žena tam ide pomalou chôdzou. Dobre, stihli sme to. Á, ani dvere ešte nestihli otvoriť. Taký rýchly som bol. Metre v Ázii, dávajte pozor a v týchto oných. Oni nie sú zvyknutí, keď ľudia rozprávajú. A už vôbec nehlásno. Pre nich je to urážlivé. Tak ideme od MR10 do MR4. 6 zastávok, alebo 7. No a prvé výhľady z metra. Toto je pekné takto to sledovať z hora. Toto niekde sme ešte tým nadchodom. Chcelo by to lepšie okno. Páči sa mi, jak tu sedia. Za mňou tí ľudia a pozerajú von okno. Ale metro je podľa mňa zakázaná kamera. Teda vo väčšine štátov a hlavných miest na svete. Prvá zastávka nadzemky je tu a ja pôjdem asi na druhú stranu, lebo tu budú vystupovať a nastupovať ľudia. Napríklad môžete vidieť tú rôznorodosť. Človeče. Niekde chudobné chátrče. Taká špinavá rieka. A novostavby a veľké stavby. Tato stretov chodidel nôh stojí 10 eur. V Tajsku to stojí 3-4 eur. Na niektorých miestach. Samozrejme sú aj drahšie tam, aj za 5, aj za 8 eur. Ale tu som najnižšiu cenu zatiaľ našiel, že 10 eur masáž nôh. Poďme aj k trochu tej demografii. Keď sa pozriete napríklad, ešte si pozrieme túto peknú ulicu. Zaujímavú. Pekne vymalovanú. Novostavbe. Keď sa pozriete do metra, schválne, že aké rasy vidíte. No a oni majú celkom zaujímavú tú demografiu. Tuším, ak si dobre tie čísla pamätám, tak nejakých 46% ľudí sú Malajčania alebo Malajzíčania, hej? 46%, iba 46%. Predstavte si, že na Slovensku je iba 46% Slovákov. No a oni sú tu v podstate potom, a dá sa povedať, že taká menšina voči dvom svetovým populačným veľmociam, Číne a Indie. Čína tu má zastúpenie 40% obyvateľstva. Môžete vidieť aj na tých tvárach. Malajčania to sú väčšinou tí moslimovia. A 10% sú Indovia. Takže Čína a India tu tvoria viac ako polovicu populácie, čo je dosť veľké číslo, hej. Takže je to taká celkom zvláštnosť. V jednom z vlogov si zrejme ukážeme aj ako tu funguje Tinder, aká je úspešnosť Tinderu v moslimsko-čínsko-indickom štáte. To ma veľmi zaujíma, fascinuje a opäť pripomínam, že chcem začať robiť štatistiky
Tinderu v každom zaujímavom meste, kde budem. Začali sme Pattajou, kde už sme si urobili analýzu, jak to dopadlo. Pozrite, koľko vlajek. Na tomto námestí už som bol, toto už to trošku poznám. Mohli by sme ísť aj túto dole a prejsť to k Merdeke. A ja asi aj idem túto dole. Vychádzame z metra, som sa rozhodol, že si to prejdem peši. OK, môžeme prejsť. Čo to urobí? Pustí ma to? Je, spustilo ma to, výborne. A sme vonku z metra. Mohol som ešte prejsť tú jednu zastávku, ako som plánoval, ale rozhodol som sa, že chcem ísť peši. Musím nájsť hodnú cestu. Pozerám, že není cesta takto a ja chcem ísť tým smerom. Tam dole je nejaká cesta, tam sa musím dostať. Takéto blúdisko, ja som chcel ísť dole, myslel som si, že podchodom prejdem, ale neprejdem podchodom, lebo tu je nejaký detský park. Takže som chvíľu dúmal, ako sa mám dostať na tú druhú stranu. A nadchod. A na nadchodom je ešte metro. A oproti nám je biela veľká mešita. Mešity tu väčšinou okolo 5.57, 5.58 začnú vyspevovať ráno. A ešte potom sa mi zdá, že okolo 16.00, čiže ako keby každých 10 hodín, alebo medzi, má pekný výhľad. Proste o 6.00 ráno a potom o 16.00. Pozrite na tie výškové buby. Tu môžete všade bývať. Samozrejme, jak som vám povedal, že o 6.00 ráno o 16.00, teraz je... Kámova, teraz je 16. hodina, tak mal som pravdu, chcel som povedať, že som sa pomýlil. Je 16. hodina? Je 16. teraz začali v tejto sekunde vykrikovať 16.16. Takže sa trošku omeškali dneska. Inak tu máte štadionovú pasáž, tu je futbalový štadión, volejbalový štadión. No, poďme sa dostať k tejto veži. Čo je toto za vežu? Ale poďme ku nej bližšie. Chcem byť úplne pod ňou. V podstate som taký smoliar trošku. Pretože toto je Merdeka 118, to číslo 118 znamená, že má 118 poschodí. Je to druhý najvyšší mrakodrap na svete, ktorý on už je dostávaný, ale stále nie je otvorený nejak pre verejnosť. Mal byť otvorený v júni a bude otvorený najbližšie týždne, najbližšie mesiace, čo je škoda, lebo táto Merdeka 118 je síce druhý najvyšší mrakodrap na svete, ale vyššie už iba Burj Khalifa v Dubaji, ale má najvyšší observation deck. Observation deck je vlastne vyhliadkový bod na svete, dokonca vyššie ako Burj Khalifa. To je to miesto, ktoré je vlastne pre verejnosť. Takže ako by som to zhrnul, že na ňom sa nachádza najvyššie postavené miesto na svete, na konštrukcii, ktorá je určené pre verejnosť, na konštrukcii, ktorá bola vyrobená človekom. A neráta sa tam také, že postavíte nejaký, niekde niečo na kopci, hej? Poďme si aspoň vyhodnotiť nejaké tie ceny, aby ste mali prehľad. Tak najdôležitejšie vždy, keď niekde idete, je asi podľa mňa ubytovanie. A viete sa tu ubytovať už za 5-6 eur, to sú tie dorumy, že zdieľate izbu, to je väčšinou pre nejakých mladých cestovateľov, že ste 12 na izbe a máte tam poschodové postele a tak ďalej. Vlastnú izbu si v tomto meste podľa mňa viete zohnať už za... Treba 8, 9, 10 eur. 10 eur určite. 8, 9 musíte mať šťastie. A apartmán vo výškovej budove s bazénom, s obrovským výhľadom viete podľa mňa zohnať už za 25, 6, 7 eur. A za 50 už máte fakt niečo super. Za 100, tak to už musí byť dielo. Hej. Ešte by som chcel urobiť také cenové hodnotenie. Rozdiel by som to do 5 kategórií alebo 5 levelov. Veľmi lacné, lacné, priemerné, drahé, veľmi drahé. Takže ubytovanie by som zaradil do veľmi lacné. Masáže, poviem si pár položek. Masáže by som dal lacné. Strava by som dal niekde medzi lacné, veľmi lacné. Taxíky, veľmi lacné. 10 minút idete aj za 2 eurá, alebo aj 15 minút. Čo tu ešte máme také dôležité položky? Ináč tento kontrast je šialený. A novodová, supermoderná budova a hneď vedľa rozpadnutá dvojposchodová stará, možno aj niekoľko storočí budova.
A toto je čo? Toto zás nejakí vymyselníci. Niekto si povedal, že tu dá čas auta na ulicu a že to bude atraktívne pre turistov. Asi aj je trošku. Keby ste niekedy niekto pozerali neskôr toto video a dostali by ste sa hore na ten observation deck, tak mi dajte vedieť, ako tam bolo, koľko to stálo, či to stojí za to. A kľudne dajte aj nejaký link do popisu na vašu fotku. Odtiaľ táto Merdeka Tower, Merdeka 118, ktorá sa za mňou nachádza a je vidieť celé, v podstate z celého Kuala Lumpur, stála približne 1,1 miliardy dolárov. To by mal byť nejak 1 miliardy euro. A boli tam s ňou spojené aj protesty. Ľudia s tým moc nesúhlasili, lebo tuším, do toho dávala aj nejaká vláda peniaze. Ale podľa mňa je to veľká atrakcia a kvôli tejto atrakcii sem, keď sa ľudia budú rozhodovať, že aké mesto navštívia, či Singapur trebárs, alebo iné mesto juhovýchodnej Ázie, tak je dosť možné, že vďaka tejto atrakcii si vyberú práve toto mesto a príde ďalšie peniaze do pokladnice. Takže ja by som nebol až v tom skeptický v tejto investícii. A my už sa pomaly dostávame do časti, ktorú som vám chcel ukázať na záver vlogu, a to bude Chinatown. Nachádzame sa, áno, v Chinatowne, čiže čínskej štvrti, kde sa nachádza vlastne, čo sme si spomenuli, je tu 40% Číňanov v Malajzii. A preto tu majú aj opäť Chinatowny. Napadli ma ďalšie dve položky. Alkohol, veľmi drahý. Alkohol je veľmi drahá položka v tomto meste. Pre mnohých z vás to bude môcť zrejme aj dosť dôležitá položka. A ďalšia položka, čo ma napadla, je verejná doprava. Tu by som dal veľmi lacnú. V podstate som sa odviezol metrom za 2,50, čo je 50 centov. Oni tu používajú menu takzvanú, že ringgit sa to volá, a 10 ringgitov sú 2 eurá. Takže 1 euro je 5 ringgitov, tak si to zapamätajte. Za 50 centov som sa odviezol nadzemným metrom s krásnymi výhľadmi. Metro podľa mňa je nákladnejšie na vybudovanie ako autobusy, čiže malo by to byť drahšie ako autobusy, a za 50 centov som sa odviezol. Čiže pre mňa, za mňa je to veľmi lacné, možno lacné, niekde medzi tým. Ale neviem si predstaviť iné mesto, kde sa za 50 centov odvezete nadzemným metrom. Nad nami môžete vidieť čínske lampióny, to je ďalší symbol čínskeho mesta, a teraz tu bude veľa ľudí na mňa vykrikovať. A bude to celkom zvláštne, ja už som tu bol na tejto ulici, tu tam začína niekde tá ulica a tady to pokračuje. A ja si chcem kúpiť slnečné okuliare. Stratil som slnečné okuliare. Chcem také strieborné pilotky. A je to celkom zaujímavá ulica, lebo na tejto ulici v podstate vidíte predavačov všetkých tých troch a najčastejších rás. Malajčanov, Indov a Číňanov. Je to taká kombinácia. Tak, to bolo druhou stranu, musíme sa vrátiť. Táto ulica má snáď 150-200 metrov. Množstvo tovaru. Hugo Boss, Guess, zase si môžete nakúpiť veľa fejkových značiek. A viete čo, ma napadlo, že ja by som vám chcel ukázať ešte jedno miesto, takže tento vlog bude dlhší, ako som predpokladal. Možno rozdielím na dva vlogy. Chcel som vám ukázať najväčší elektrodom, aký som ja osobne kedy videl na svete. Neviem, či existuje. A to tak, že úplne zďaleka s prehľadom zabíja vo veľkosti a poke snad druhý najväčší elektrodom, aký som kedy ja videl. No to aj neviem, ktorý by bol. Naposledy, keď som tu bol, tak to tu nebolo takto husté. Hlavne tento stredný pruh bol voľný. Tuto teraz do stredu nahádzali množstvo stánkov. A máme tu slnečné okuliare, majú tu tie, čo ja chcem. Hello. Can I film? Yeah. I'm looking for glasses like this, but with silver. Silver. You have? Akurát tá moja farba tu tuším není. Musí to tam ešte doviazať. Where are you from, brother? Slovakia.
I think the only silver you don't have, right? The silver glass. This glass silver. Not too much. I want like mirror silver. Where you from? Bangladesh. Okay. Tak nemali samozrejme strebrné sklo. Pýtal som sa ho chalania, že odkiaľ je. Tak tento raz to bol Bangladesh. Pýtal som sa, koľko stojí okuliare. Toto je tá ulica, kde musíte zmúvať. Povedal, že 45 ringgitov, čo je extrémne drahé. Aha, tu typek nesie okuliare. Tam náhodou má moje. By bola smola, keby mu tam teraz donesol tuto a tam by boli moje okuliare. Nedá sa tu chodiť, človeč. Tak som kúpil slnečné okuliare tuto od pána. Typni si cenu. Ja vám hneď teraz poviem. Stali 15 ringgitov, čiže 3 eurá. Aj tak sa mi rozbijú do týždňa. Takže nechcem dávať do nich veľa zbytočne. Ale ja som spokojný, konečne mi nevidia ľudia do očí, môžem sa pozerať kam chcem. A keď som nevyspatý, neuvidíte moje unavené oči, čo je ďalšia veľká výhoda. A my sa poďme postupne presunúť na posledné miesto, už teraz vážne, ktoré vám ešte rýchlo chcem vo vlogu ukázať. Predtým, ako sa tam dostaneme, si ešte povedzme jednu z takých najväčších výhod. Ináč, tu máte to smradlavé ovoce durian. Či nie, toto je jackfruit. Jackfruit, ale tu niekde sa mi zdá, že bol aj durian. Tu majú gaštany. Dobre to tu voní tieto gaštany. No a najväčšie nevýhody zatiaľ jednoznačne, a to sa podľa mňa ani moc nezmení tak skoro, čo je Malajzii, čo som si všimol, prečo akože sa tu ani moc dlhšie nechcem zdržiavať, ale to je z pohľadu chlapa. Je tu málo žien, tie ženy sú asi všetky doma pozatvárané, veľa z nich beha v tých habitoch a je to také proste, niekedy mám pocit, že 20 ku 1 sa nachádza chlapov na ulici ako žien. Také najkrajšie ženy sú tu tie Číňanky a Korejky. Ale tým Korejkám to trošku švíha niekedy na hlavu s tými plastickými operáciami. Pomaly každá, ja neviem, tretia, piata Korejka je vidieť, že ak má urobené tie plastické nosy. A ja to neodporúčam moc, tie plastické operácie, lebo ono vám to vlastne vymýkne vám úplne tá mimika tváre a to, čo sa chlapom najviac na vás páči. To sú tie mimiky tváre a reakcie vaše, tak vlastne vy ste ako fantom a sa vám nehybe vôbec tvár a je to také, neviem, čím menej plastik, tým lepšie. Čím viac, tým horšie, to si zapamätajte, to hovorím ako ja, z môjho pohľadu, z pohľadu chlapa. To bol čínsky trh a taká mini čínska štvrť. My sa poďme premiesňovať našim smerom. Máte taxíky, tu niekde som jedol dosť veľkú porciu indického obchodu a tuším, toto to bol nejaký poličný stánok za 2 eurá. Veľká rýža, pikantné kúra a kokosové orechy sú tu tiež veľmi lacné. Mne sa zdá, že to bolo tuto niekde alebo ešte ďalej poličné jedlo. Zatiaľ mi, musím povedať, že veľmi dlho mi nebolo zlé z jedla. Už neviem, možno aj 3/4 roka. Čo treba zaklopať. Áno, toto bola tá reštika, kde som si dal obrovskú porciu. Pozrite na tie ceny. Pripomínam, že 10 ringgitov, to 10 RM, sú 2 eurá. Hej. Takže za toľkoto peňazí sa môžete nájsť na pouličnom markete. Alebo si dať trebárs vajíčko s nejakým rýžou. Čo to tam je? Oriešky a stojí to 3,50 ringgitov. Kúra 7,50 z rýžou. Môžete sa veľmi lacno najesť. Takže jedlo tiež veľmi lacné, asi aj lacné. Kolobežky. Takto poďme si ešte povedať nejaké veci ohľadne cestovania. Takže z Bangkoku sa sem viete dostať veľmi lacno, ak si kúpite letenku, ja neviem, 2 týždne dopredu, tak viete kúpiť aj za 25 eur, ináč stojí smerom z Bangkoku, čo je taký hlavný azijský uzol a letecký, tak viete tú letenku kúpiť. Ja som ho kupoval za 40, lebo som ho kupoval tuším 2 dni pred odletom.
a späť. Napríklad som pozeral, že keby som chcel zajtra leteť a späť do Bangkoku, tak to stojí 35 eur. Keď som pozrel o 5 dní, koľko stojí, tak stále neviem, 20 eur. Takže veľmi lacno, viete, si odletieť z Bangkoku do Kuala Lumpur na trebárs predĺžený víkend alebo na víkend. To čo tu je, vyzerá na nejaký dobrý bar, ale my ideme na druhú stranu, kde je ten nákupné centrum. Čo to je tu za mňou? Tam sa musím pozrieť. Vy už to vidíte, ja to ešte nevidím. Federal Arcade. Ono to vyzerá na hotel. A môže to byť aj nejaký nočný klub, ale veľmi skoro by bol otvorený. No a Malaysia z Rajasthan Lifestyle Mall. Neviem, či to je životný štýl, lebo z môjho pohľadu je to najviac elektroniky. Sme vo vnútri, prvé elektroshopy, počítače. Neviem, či sa nachádza budova, ktorá není sklad a je v nej viac počítačov, elektroniky ako tu. Má to asi 6 poschodí, na každom poschodí je veľmi veľa značiek elektroniky. Proste Malajzia, Kuala Lumpur. Ale to najlepšie zábery budú z eskalátora. Tu máte napríklad Sony Corner a DJI. Môžete si kúpiť dróny, kamery. Na stavce tam je Hewlett Packard. Telefónne spoločnosti. A poďme pozrieť vyššie. Tak môžete rád sa so mňou raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Šesť poschodí. Sama elektronika, všade počítače, mobily. A toto je asi miesto, kde je najviac opravárov techniky vôbec. Oni na vás vykrikujú z toho, že to je to repair, to zelené, repair, to je všetko oprava. A oni na vás vykrikujú normálne, jak tí ľudia, keď predávajú jedlo alebo masérky na ulici, tak oni takto podobne. A pozrite, čo je tu. A to sú koľko techniky, koľko množných vecí na výber. A keď chcete byť TikTokerom, každý správny TikToker musí mať takéto žlté svetlo, kde si dá do stredu mobil. Hello, I'm just watching. Tam dokonca 3 mobily si môžete dať. A hovoríte do kamery, to svetlo na vás svieti, vy ste pekne osvetlení. A ten výber len v tomto obchode je obrovský. Tak si to zoberte, koľko svetla okolo mňa je. Však tu máte zase selfie sticky. Tu tyč poskladáte, dáte si do ruky, ona má možno toľko toho, potom ju rozložíte a môžete si aj takto postaviť kdekoľvek a nehať sa kamerovať. Natáčať. Tak poďme si ešte pozrieť zbytok tohto poschodia. Lebo tie poschodia sú relatívne veľké všetky. My si prejdeme iba toto spodné, to už sa potom iba opakuje. Oprava. Mobil krytý, Canon opäť, Sony, GoPro. Ďalšie obchody, ďalšia oprava, ďalšie selfie sticky. Poďme pozrieť túto donútra. Väčšinou tu predávajú Indovia, Bangladešťania, Asus. Máte tu všetky značky. Apple je tam dole bol. Tu máte Yale kamera, kde majú optiky rôzne na vaše kamery. Ďalšie obchody, šialené. Čiže keď chcete nejakú techniku kúpiť, v Kuala Lumpur by ste ju, Kuala Lumpur by ste ju mohli dostať a v tomto nákupnom centre. Máte tu aj kamery na doma, zabezpečenie domov napríklad. A tu máte dokonca aj Apple v nejakom random obchode. Alebo tam dole, ako som spomínal už, ale neviem, či som to spomínal, je Apple Shop. Originál Apple Shop, kde máte. A porovnával som si inak ceny tých laptopov od Apple Trebars. Na Filipinách majú lacnejšie, čo ja som si kúpil. Môj stál napríklad 2050 eur. A na Filipinách stál teda 2050 eur. Pozeral som na Slovensku, tak tam stál v tom čase nejakých 2450. V jednom asi najznamejšom, najväčšom slovenskom internetovom obchode, ktorý má aj kamenné prevádzky. Hello. A
Čo som to chcel? Jaj? No a tu som si pozeral, koľko stojí presne taký istý laptop, asi o pol roka neskôr. A stojí 1750 eur. Takže ešte lacne to je tu v Malajzii ako vo Filipínach a Filipíny sú lacnejšie ako Slovensko. Tie ceny by sa, som si myslel, že oni sa nepohybujú nejak výrazne týchto originálnych značiek a hlavne pri technike, ale začínam trochu meniť názor. Takže toto bolo také jedno poschodie, plné techniky, svetel, všetkého. Druhé je to isté, tretie je to isté, štvrté je isté, piaté je to isté a ešte prízemie, čiže 6 poschodí dokopy. Opäť obaly, toto, neviem, nejaké náramky, triket, čo sú toto? Ďalšie obchod s iPhonami a s Applom. To je zvláštne, dva obchody s Applom sú tu. Ďalší Asus. Neviem, či je toľko konkurencie sa dá uživiť naraz. To pomaly budem teda končiť z tohto nákupného centra. My sa uvidíme na budúce. Ja už len dodám, že do Kuala Lumpur sa teda dostanete na letisko, ktoré je vzdialené od centra 60 km. Odtiaľ vám ide krásne vláčik za 10-11 eur. Ale ide odtiaľ aj autobus na rovnaké miesto, do rovnakého nákupného centra a do centra mesta. Ten stojí, tuším, 2 eurá alebo 3 eurá. A keď sa tu chcete presúvať, tak používajte aplikáciu Grab, to je na taxík. Takže to je odo mňa všetko z tohto vlogu a nákupného centra. A my sa vidíme na budúce v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Para abajo va a ser bien.